chodili na. Jak tipuješ dneska? 0-0. Správně. Každý. Superom potrebujete trochu šťastia, ktoré sme dneska nemali, pretože tam sme sa takmer vo všetkých menách trafili a Orda za ten Erbišie. Ináč, že sa posúva, že je vidieť, že takéto ťažké. Ešte posledná otázka na Domina Takáča. Mňa aspoň osobne pôsobil Domino strašne pokojne. Tak vieme, že sme dostali z toho posledného koša veľmi ťažkého supera a videl som...